Pán však povedal Mojžišovi, pozri, dávam ťa Faraónovi za božstvo a tvoj brat Áron bude tvojím prorokom. Ty mu rozpovieš všetko, čím som ťa poveril a tvoj brat Áron bude hovoriť Faraónovi, aby prepustil Izraelitov zo svojej krajiny. Ja však zatvrdím Faraónovo srdce, aby som urobil veľa svojich znamení a zázrakov v egyptskej krajine. A Faraón vás nebude počúvať. Ja však položím svoju ruku na Egypťanov a za veľkých súdov vyvediem svoje voje a svoj izraelský ľud z Egypta. Potom poznajú Egypťania, že ja som Pán, keď vystriem proti Egypťanom svoju ruku, aby som spomedzi nich vybiedol Izraelitov. A Mojžiš a Áron urobili tak, ako im rozkázal Pán. Tak urobili. Mojžiš mal 80 rokov a Áron 83 rokov, keď rokovali s Faraónom. Pán ďalej hovoril Mojžišovi a Áronovi, keď bude Faraón od vás žiadať, nože urobte zázrak, povieš Áronovi. Vezmi svoju palicu a hoď ju pred Faraóna a premení sa na hadiu potvoru. Potom Mojžiš a Áron išli k Faraónovi a robili tak, ako im prikázal Pán. Áron hodil svoju palicu pred Faraóna a pred jeho služobníkov a ona sa premenila na hadiu potvoru. Faraón dal však zavolať svojich mudrcov a čarodeníkov a oni, egyptskí zaklínači, svojimi čarami urobili to isté. Každý z nich hodil svoju palicu a oni sa premenili na hadie potvory. Áronova palica však požrela ich palice. No faraónovo srdce zostalo tvrdé a nepočúval ich, ako im predpovedal Pán. Na to hovoril Pán Mojžišovi, faraónovo srdce je tvrdé, nechce prepustiť ľud. Z rána choď k faraónovi, on pôjde vtedy k vode a na Nilskom brehu mu podíď v ústrety. Palicu však, čo sa premenila na hada, vezmi si do ruky a povieš mu. Pán, Boh Hebrejov, ma poslal k tebe s rozkazom. Prepusť môj ľud, aby mi slúžil na púšti. Ale ty si neposlúchol doteraz. Preto toto hovorí Pán. Podľa tohoto pozná, že ja som Pán. Pozri, ja teraz udriem palicou, čo je v mojej ruke, Nilskú vodu a premení sa na krv. Aj ryby, čo sú v Níle, podochnú a Níl bude páchnuť, takže sa Egypťanom bude priečiť piť vodu z Nílu. Potom Pán vravel Mojžišovi, povedz Áronovi, vezmi si svoju palicu a vystrie ruku nad egyptské vody, nad ich potoky, kanále, jazera a na všetky ich vodné nádrže, aby sa premenili na krv. A bude krv v celom Egypte, ešte aj v drevených a kamenných nádobách. A Mojžiš a Áron urobili tak, ako im prikázal Pán. Zdvihol svoju palicu pred faraónom a jeho služobníkmi, udrel Nílskú vodu a všetka Nílska voda premenila sa na krv. Ryby v Níle podochli a Níl zapáchal tak, že Egypťania nemohli piť z Nílu vodu. A krv bola v celej egyptskej krajine. Ale egyptskí zaklínači svojimi čarami urobili to isté a tak faraónovo srdce ostalo zatvrdnuté a nepočúval ich, ako predpovedal Pán. Faraón sa obrátil a šiel domov a nepripúšťal si to vôbec k srdcu. Všetci Egypťania kopali okolo Nílu pitnú vodu, lebo Nílska voda sa piť nedala. Tak to prešlo 7 dní, odvtedy, čo Pán udrel Níl. A Pán povedal Mojžišovi, vojdi k faraónovi a povedz mu, toto hovorí Pán, prepusť môj ľud, aby mi slúžil. Ak ho neprepustíš, ja navštívim žabami celý tvoj kraj. Potom sa Níl bude hemžiť žabami a vyjdú von a natisnú sa do tvojho paláca, do tvojej spálne, do tvojej postele aj do príbytkov tvojich služobníkov a tvojho ľudu,
do tvojich pekární korydna cesto. Áno, žaby budú skákať po tebe, aj po tvojich poddaných a po všetkých tvojich sluhoch.